kamaráti, dúfam, že sa máte dobre. Vítajte pri našom úplne prvom vlogu. Rozhodli sme sa, že nevieme čo so sebou po 30-ke a neviem čo so sebou na materskej, takže ideme vlogovať. Dúfam, že sa vám budú vlogy páčiť. Bude to niečo z bežných dní, z cestovania, materská a teda uvidíme, čo život dá. Tu môžete vidieť náš dnešný obed. Robila som pečenú rybu s pečenými zemiakmi, hodila som to na plech a aj tak z toho bol takýto bordel. Tak teda poďme si to spoločne upratať a nefunguje to tak ako na videu. Musela som to upratať normálne ručne. Tak si vyložte aspoň vy nohy a užite si tento moment. Vám chcela ukázať, aké krásne fašírky sa mi podarili spraviť nášmu malému. Je to popučená ryba s varenými zemiakmi, s cuketou, s vajcom a z toho sú vlastne urobené takéto fašírky. Máme tu ďalší deň, konkrétne stredu a my sme práve na večeri v jednej výbornej korejskej reštaurácii. Tá reštaurácia sa volá Masida a sme tu na degustačnej večeri, ktorú sme dostali od našich kamarátov, teda ja som ich dostala na narodeniny a práve sme si pripili výborným rýžovým vínom a teda poďte si s nami užiť túto večeru. Máme tu piatok, ja som vám už aj zabudla nahrať, ako sa nám vlastne v tej reštaurácii páčilo. Bolo to výborné a určite by sme sa tam ešte niekedy vrátili, ale teda poďme už na náš piatkový program. Vybrali sme sa do Zoologickej v Bratislave, lebo sme už nevedeli čo doma, tak sme si vymysleli takýto program a bolo to výborné. Odporúčame každému, kto tu budete, aby ste sem zašli. Veľmi dobrý tip je, že ak máte multisport kartu, tak máte vstup zadarmo, čiže toto sme my využili a taktiež dieťa do 3 rokov má vstup zadarmo, čiže začínam silno rozmýšľať, že sem budem chodiť iba čisto na prechádzky, pretože bolo to naozaj veľmi fajn.
Krásne nedeľné ránko vám prajem. Aký ste mali víkend? My dobrý, sobota nám síce ubehla veľmi rýchlo, takže som ani nestihla nič natočiť. Boli to také tie nezaujímavé domáce práce, ale za to nedeľu máme veľmi príjemnú. Práve sme si spravili výborné raňajky a po obede sa chystáme na stredko s kamarátmi do centra mesta. Našla som jedno bistro, ktoré by podľa hodnotení malo mať veľmi fajn detský kútik, tak to teda ideme skontrolovať. Volá sa Enjoy Bistro a je v centre mesta na Michalskej. Máte aj vy nejaké svoje obľúbené podniky v Bratislave, ktoré sú vhodné aj pre deti? Ak áno, napíšte mi prosím do komentára, lebo mám pocit, že ich je veľmi málo. Dúfam, že sa vám náš prvý vlog páčil. Budeme vďační za každý like, odber, komentár, share a poďte si s nami ešte užiť slnečnú Bratislavu.